proces demokratizácie prebieha od roku 2001 a možno konštatovať, že dosiahli sa obrovské pokroky, ale stále ešte tá situácia nie je natoľko stabilná, aby jednoducho došlo aj k stiahnutiu jednotiek, alebo aby v podstate afgánska vláda mala plne pod kontrolou bezpečnosť a vôbec zvládla krajinu ako takú. To znamená, že tieto rezervy tu sú a musíme si uvedomiť, že napríklad dnes stojí Afganistan pred voľbami a je to takisto istý signál, že práve tieto demokratizačné procesy prebiehajú veľmi úspešne a ten progres tu je vidieť.